Na pôdu základnej školy Radovana Kaufmana v Partizánskom zavítala v pondelok 13. marca vzácna ministerská návšteva. Prijal som pozvanie nielen od pani riaditeľky školy, ale hlavne od predsedu paralympijského výboru a pána primátora, pretože ide o školu, ktorá nesie pomenovanie po našom význačnom paralympijskom športovcovi. Odkaz Radovana Kaufmana žije aj vďaka športovým aktivitám organizovaným v spolupráci s mestom a paraolympijským výborom. Rozvíjanie talentov je však nielen vecou odhodlania, ale aj finančných prostriedkov na vzdelávanie. Rezort školstva má možnosť z času na čas pomôcť aj školám v rámci partizánskeho práve hľadiska zdrojov, ktoré sú veľmi dôležité na ďalší kontinuálny rozvoj každej jednej školy na území mesta Partizánske. Napríklad výmena okien na budove základnej školy vo Veľkých Bieliciach a tiež na základnej škole Radovana Kaufmana je realizovaná s prostriedkou ministerstva školstva. Je to unikum, koľko financií sa nám podarilo získať práve vďaka podpore rezortu školstva a chceli by sme v tejto spolupráci pokračovať naďalej. Preto sme sa dohodli s pánom ministrom, že po tejto jeho krátkej návšteve bude ďalšie moje rokovanie na pôde ministerstva. Spoločným cieľom je pomôcť rozvoju školstva aj na území Hornej Nitry, aj na území mesta Partizánske.